Ideš. Idem? Ideš. Kam idem? Ahojte kamaráti. Ahojte priatelia. Tu je Luboš. A to je môj palec. Pozdravujeme vás z Utahu od takého veľkého jazera vyschnutého. Sme na nejakom Millard County, momentálne na takom nejakom bode. Má veľké, obrovské planine, kde to strašne fúka. Tak sme sa schovali do auta, mali sme v aute prestávku obedňajšiu. 53 km/h, metrík, bočák. Máme skúsenosti z Austrálska. Takže bude to zábava ešte dneska. Včera sme ukončili deň, boli sme na hraniciach, potom sme šlapali ešte do kopcov. Taký 2000 zase. A trošku sme to pomaličky schádzali dneska. Včera sme ukončili deň, to je vlastne o hodinu menej sme bežali. Sme to ukončili už, neviem, 10 hodín, či koľko bolo? 10 hodín, no keď to po starom. Po starom 10, 11 po novom. Takže urobili sme nejakých 80 a tam naklepali. A dneska by sme chceli trošku o 2-3 km viacej urobiť. Pozerali sme už čísla, tak tento týždeň vyzerá lepšie ako ten minulý. Zajtra vám ich ukážeme. Ten prvý týždeň bol 510 km, tento by sa malo podariť viacej. Tak pozerali sme, že ten dobeh by mal byť niekedy. Akože stále sme v relatívne dobrom času. Ale sme stihnuli lietadlo. Tak, hej. Odozdať auto. Áno. Ako nebude treba upratovať, to už nevieme. To už sa tam nezmestí. Nech si ho upracujú. Joj. Ak ste počuli, áno, už mám signál konečne, takže už je ja na tom Verizone, takže už môžeme whatsappovať. Tak sa teším, že zase s deťmi budem v kontakte. Teraz tie teploty a ten vietor robí to, že sa nám začali robiť plusgere na rukách, takže budeme potom v tej delte. Deltu máme momentálne pred sebou nejakých 50 km. Áno. 50 km delta. Potom odbočujem vlastne po 6 ďalej hore smerom na Payson pod prvom. To je pod Salt Lake City. Payson, alebo jak sa to nazýva? Úplný. Takže vymýšľame si vlastné názvy. Takže momentálne takto. Nakrátko som vás chcel pozdraviť. Nejaké fotky robil. Ľubko, tak to si hodím na Face. Hodím, no. Tak aspoň uvidíte, že to je nič není. Som tam nejaké auto. Ale ideme na západ. No, ideme na západ a tam. No ja sa budem naháňať s vetrom. Keby to bolo aspoň do chrbta, vieš, by som bol rýchlejší, tak to pinky. Ne, to nemôže mať. Musí to byť z boku. Dobre, tak sa tešíme. Dúfam, že nám nevyfúka. Som mal fúkanú na hlave. Tak sa držte, pozdravujeme vás. Takže skúsim urobiť nejaké zábavné videá, aby ste sa nenudili. Takže dneska tak nakrátko. Ahojte, držte sa. Čaute.